No, pôjdeme na ďalšie poschodie. Tu sú tri dvojposteľové, jedna trojposteľová izba. No, tu je znovu toaleta. Sprchový kút. Ďalšia toaleta. Jedeme do troch dvojizbových, či dvojposteľových izieb. To je taký maličký balkónik. Prejdeme sme do druhej dvojky. Sme patrí veľký priestranný balkón, cez ktorý sa dá prejsť do ďalšie dvojky. Takže plácika, stôl, skrine, manžovské postele alebo postele spojené spolu. Prejdeme, kde sme prišli. Pohľad na obzor. Obrázky do veľcej bany. Je práce. Vyšivky. Poznal na chodbe chladnička, v dispozícii žahlička. To je tá dvojka, ktoré sme boli cez balkón. No, to je trojposteľová izba. Znovu z každej izby chod na balkón. Pôjdeme kaktusy domácej pani. Znovu výšivky domáce práce, veľmi pekné. No, to je kuchynka. Tam ešte jedna dvojka, jedna trojka. Celkom je v dome možno ubytovať 31 ľudí. Záchod, sprchový kút.